fúpali, ale sa zozimilo, čo? Veru, zozimilo sa. Chcelo by tu nejakú Miky. Hej páni, ale vy ste na mňa zabudli. Ale nezabudli. Zdieľajte, lajkujte, podporujte nás a určite si kupujte tieto krásne mikiny. Čaute. Čaute. Aj legenda košického futbalu Laco Molnár sa chodí strihať jedine do Queen Barber. Buďte ako Laco Molnár, príďte do najkrajšieho barbershopu v Košiciach. Nájdete nás na Zvonárskej ulici. Na tomto futbale sú, je 22 hráčov a jeden ejakulát. Hej, a tento ejakulát brzní celý slovenský futbol. Hodím si loptu, ten mi tu zlomí nohu, tak to ste sa zbaznili asi. Cez polčas mu dáme fúknuť. 6 promile máš. Čo si spadol? Daj mu kartu! Zavávaj mu! Bože, za to si dám hráča, teraz kartu nedáš! Tak toto sme ešte v innej lige nemali. Futbalový zápas, ktorý sa skončí v 69. minúte po tom, ako hráči jedného z týmu odídu z ihriska. Musíme povedať, že veselo bolo na východe. Vybrali sme sa na zápas 5. ligy medzi Kokšou Bakša a FK Krásna. A ako to celé dopadne? 4-1. Redomáty. Asi tak. Pane. Ako to dopadne, sa dozviete už o chvíľu, ale poďme pekne po poriadku. Na zápas do Kokšobakši sme sa vybrali najmä kvôli bývalej hviezde, kvôli futbalistovi, ktorý hral napríklad za prvé FC Košice, Austriu Viedeň, Red Bull Salzburg a v neposlednom rade robila radosť slovenským fanúšikom v reprezentačnom drese. Reč je o Vladimírovi Janočkovi, ktorý sa v roku 2003 stal futbalistom roka. Dnes nastupuje za FK Krásna a futbal si stále užíva. Zabava, futbal je zabava. A v tejto lige určite. Takže verím, že sa dobre zabavíme na zápase. Tak toto si trochu prestrelil, Oki. Tak ho volajú kamoši a už aj ja. Takže Oki, všetko je Oki a môžeme začať zápas, ktorý mal byť lahôdkou krásneho nedeľnejšieho popoludnia v Krásnej. Ešte sme sa poriadne neusadili a už v zápase skončil po zranení domáci hráč. O pár minút na to, konkrétne o 3 minúty, sa pískalo v pokutovom území. To iný ako Oki alias Vlado Janočko si postavil loptu na biely bod. Svoje dlhoročné skúsenosti zúročil a presnou strelou v žrdi prekonal brankára. Kokšobakša Krásna po 4 minútach 0-1. Hostia boli od začiatku lepším tímom. Vytvárali si 100% šance, ktoré trestu hodne zahádzovali. Jednu dobrú príležitosť zahodil aj Oki. Mesiovské prehodenie brankára trochu nevyšlo. Zrejme mu niečo padlo do oky. Na druhej strane ihriska to až také nebezpečné nebolo. Kde to však ešte bolo nebezpečné, bolo v strede ihriska, kde pribúdalo čoraz viac tvrdých stretov. Už v 17. minúte vytiahol hlavný rozhodca žltú kartu a zároveň aj červenú pre hostujúceho hráča Erika Micovčáka. Za čo ale bola? Za reči, oficiálne za reči. Ani jednu nadávku som nepovedal a dal mi dve žlté. Čo si mu Erik povedal, sa už asi nikdy nedozvieme. Chcelo by to mikrofón aj na ihrisku. Každopádne hostia dohrávali v 10 bez vylúčeného Erika za slovnú kritiku rozhodcu. Aj napriek tomu bola Krásna pri chuti a stále mala územnú prevahu, no stále zahádzovali jednu šancu za druhou. Že to s loptou vie, nám ukázal aj Vlado Janočko. Ten po ihrisku rozdával presné prihrávky. Ťahal loptu do útoku a skoro strelil najkrajší gól sezóny. Škoda, bola by to krásna čerešnička na torte. Z nenazdajky sa však karta otočila. Hlavný rozhodca odpískal penaltu na druhej strane ihriska. Z našej kamery nie je jasné, čo sa stalo, no od fanúšikov sme sa dozvedeli, že šlo o ruku brániaceho hráča. Na 1-1 vyrovnal Ivan Stoľar.
Domáci sa po tomto zlomovom momente schopili. Podľa niektorých im v tom pomohol aj hlavný rozhodca, ktorý viaceré podobné momenty na jednej strane pískal a na druhej už nie. Ako by jeden povedal, nemal rovnaký meter na každého. Nervozita stúpala najmä na hostujúcej striedačke. Daj mu kartu! Nadávaj na ňo! Bože, zatrži na hráča, teraz kartu nedáš! To je karta! Najväčšia hviezda zápasu v priebehu prvého polčasu avizovala predčasné ukončenie stretnutia. V závere prvého polčasu sme ešte videli žltú kartu pre domáceho hráča po zákroku na Okiho. Luky, delegáta chcem, Luky. Delegáta, odstupujeme zo zápasu. Hodím si loptu, ten by tu zlomil novú, tak to ste sa zbaznili asi potom. Končíte? Neviem, ideme sa porozprávať. Toto, čo predvádza rozhodca, to je jedna tragédia toto. Z futbalu urobil jednu kovbojku. Asi dobre dostal do vrecka, vieš to. Kašľa. Čo je prísny proti vám? Jasne, že aj. Nevidno to vôbec, keď si divák. Máš kľúč? Ako si to ty videl? Mám byť vulgárny? Môžeš. Nie, nechcem byť vulgárny, ale robí sa z totálnych idiotov. Malo by 3-0 síce pre nás, no ale tak už je teraz. Vy ste to tam videli všetko. Čo sa tam stalo? Tak bohužiaľ, na tomto futbale sú, je 22 hráčov a jeden ejakulát. Hej? A tento ejakulát przní celý slovenský futbol. Myslím, že to všetci videli, či domáci, či hostia. Takže asi tak. Väčšinou rozhodcovia sú masochisti, ktorí proste závidia týmto hráčom, že behajú normálne a oni behajú jak mladé slony a proste chcú byť stredobodom pozornosti. Hej? Stredobodom pozornosti a takto potom dopadá. Že človek, ktorý nie je poriadne chodiť, beha jak mladý slon, tak na seba pozornosť upriamuje. Čo ste videli v prvom polčase? Bola tu červená karta, boli dva góly, dve penalty. Boli dve penalty, áno. Spravodlivé penalty boli. Tu sme stali, ruka bola. Nemajú sa na čo vyhovárať. Krásna už mala vyhrávať v prvom pol, prvých 15 minútach 3-0 a by mali vymaľované. Myslíte si, že teraz hostia skončia, či ešte vybehnú na trávnik? Ja by som povedal, že by ani nemali vybehnúť. Lebo aj vaša televízia to dokáže, že proste prečo sa to tak stalo. Podľa mňa by nemali. Zbytočne budú bojkotovať, lebo nič nevybojkotujú. Krásna povedali, že nejdu hrať už. Idú domov. Asi? Povedali, že končia zápas. Dobre, idem po auto a idem im po kľúče od auta. Čo hovoríte zatiaľ na zápas? Ja zatiaľ nehovorím nič. Neznám ešte. Tak jedna, dve penalty, jedna červená karta. No tak dúfajme, že dačo ešte porobíme, ako pre domáci. No. Nakoniec si hráči Krásnej povedali, že ešte idú na ihrisko bojovať. Čo ste si povedali, šatní? Nič, proste, že sme boli lepšie aj o 9, tak ideme, skúsime to vyhrať, ešte uvidíme, čo bude ďalej. Čo ukáže druhý polčas, čo ukáže hlavne rozhodca. Bojovnosť, čo ste ukázali hneď v úvode druhého polčasu, no 100% šancu, ktorá by zápas mohla zlomiť, Patrik Horňák nepremenil. Pomoci. Zdeptaní hostia sa už len prizerali a prizerali sa aj akcii z 55. minúty, kedy Ivan Stoľar krásnou prihrávkou vysunul Ondreja Čigáša. Ten si dovolil ešte zaseknúť brankára a pohodlne zakončil do prázdnej brány. 2-1 pre domácich. FK Krásna to ešte skúsila cez presné priame kopy Vlada Janočka, no už to boli také posledné výstrely do tmy. Napätie stúpalo a bola len otázka času, kedy to celé strelí. Stalo sa tak v 66. minúte. Ďalší hráč FK Krásna za slovné útoky na rozhodcu dostáva druhú žltú a v zápase končí. Následne rupli nervy aj ďalšiemu hráčovi, ktorý vypálil loptu na postranného rozhodcu. Ten sa pohotovo uhol. A asi viete, čo nasledovalo.
áno, tretia červená pre hostujúci tým. Evka Krásna si povedala, že im to za to nestojí a z ihriska v 69. minúte schádzajú všetci hráči aj s realizačným tímom. Ty kokšo bakša, toto sme ešte nezažili. Nemá to význam hrať, vyhrali. Pozdravujeme rozhodcov, hej, veľký zápas ich strany. Niekto skončí na disciplinárke, lebo to bolo jedno divadlo. Takto sa kupujú zápasy, bakši. Hej, s tými sme ráno pomali, hej. Ja to žiaľko, zbierajú dvere do piči. Zohodný, znáte šakovať. Skokšo bakši zápas nedohraný, čo na to hovoríte? Nevieme dôvody, prečo vyšli z ihriska, keď prakticky mali dosť veľa hry, alebo teoreticky by som povedal, že mali viac hry ako my. Jeden veľmi dobrý super, mali kopec šanci a zrazu hodnú kusia ihrisko, neviem. Nepýtal som sa ich zatiaľ, sú šatní, neviem, prečo to tam robili. Boli tam tri červené karty, zrejme mali trošku zák na rozhodcov a myslím si, že rozhodcovia položili ich zápas, ako ste to vy videli. Máme tiež koľkokrát ťažké srdce na rozhodcov. Či na Lokomotíve vymyslia penaltu, nikto mu nevynada, nikto ho neurazí. Za to rozhodca nemôže ani pochváliť hráča, ani nič. Bohužiaľ, tak tu tie najúkuzlejšie nadávky sa na ňo spustili. Bohužiaľ, také sú pravidlá. Podľa to bolo zaslúžené. Kedy naposledy si zažil takýto podobný zápas, že si skončil 69. minúte, ale nie z toho dôvodu, že ste vystriedali, ale že všetci ste odišli do šatne. Je to dávno, spomínam si, tréner, bývalý reprezentant, Jan Kozák. Možno bol nejaký prípravný zápas na nejakom sústrení a bolo to dosť divoké, nejaké brutálne zákroky, tak neviem, ktorý to už asi 20-25 rokov dozadu, že sme možno aj osúčili zo zápasu. Musím povedať k tomu zápasu len toľko, že vrátil som sa futbalu na trávniky po profesionálnej kariére po 4 rokov a vlastne teraz som začal 4. sezónu a chcem to povedať do toho, keď to niektorí ľudia vidia, že takéto brutálne zákroky, ako sa tu dneska diali a rozhodcovia necháňa hráčov, nie mňa, že ja som Janočko, ostatní, čo sú najvyskú, hej, aby si niekto zlomil nohu a bol mimo života na rok alebo dlhšieho dobe, tak to so športom nemá nič spoločné. Čo dodať na záver? Tak asi len toľko, že v Kokšo Bakši prišli diváci o zaujímavý zápas, kde sme videli z oboch strán naozaj vysokú kvalitu. Pekné akcie, pekné góly. Keby zápas od prvých minút nebol taký nervózny, či už zo strany rozhodcu, či už zo strany hráčov, mohlo to byť naozaj krásne futbalové popoludnie v Krásnej. Ale aj o tom je iná liga. Futbal je zabava. A v tejto lige určite. Tak.